Yo, what's up guys, vítam vás u nového videa. Dneska ideme reagovať na moju novú animáciu, ktorú ste vy už dosť pravdepodobne videli. Čus, ahoj, ja som to ináč s Matejom a s Klárou. Toto je prvé spoločné video, kde som ja a Matej, takže komentáre typu, že OMG Moon ví, že Clarissa má kluka. Áno, viem, že moja segra už cez rok má kluka, áno, viem to. Jsem ráda, že jsi mě uvedl. Teraz som to reálne chcel povedať. Tak určite. Ľudia, dneska si ideme zareagovať na moju 30-minútovú animáciu, ktorú ja si myslím, že to je najlepšia animácia, ktorú som kedy robil, aspoň za mňa. Od toho jsme tu my, abychom to pasali. My jsme tu kritici dneska. Ano, to ohodnotit profesionální krásně. kritici. Jaký je téma vůbec animace? To uvidíš. To uvidím, OK. Já vím. Toto video vzniklo vďaka Madmonku, madmonk.gg/moon. Same to je úplne v haji toto, koukni sa na to. Aby som ešte podotkol, máme tu ešte jedného diváka, to je Elvis, ale jeho není vidno Jo, na tej jako... kamere. Nerozkekeš ho, ještě nám bude řvát tady do toho. Zpěvat nám bude. On je posraný z nás, takže radšej To je ne. dobře, to je dobře. No dobré, aspoň Má nebudeš se gravať. čeho bát. Točení, oslava, točení, rodina sa šlo, točení. A kde budeme vedieť ako dovolenú? Sami pro sebe. Jediný voľný týden máme obateť za pár dní, ale pochybujú, že sa nám podaří něco najít, more. Všechno bude drahý a obsazené. Vy máte business s měkkým I? Biznis máme s Mekými. Vy máte business s měkkým Čekaj, I je po to- B? Jo, každopádne, aby som nezabudol túto animáciu, Okay. ešte nikto z vás nevidel v dobe točenia tohoto videa. A taktiež, keď si ju chcete celú pozrieť, tak si ju pozrite v popise alebo na mojom kanáli, pretože v tomto videu to bude preskakované. Keď nebudeme mať Je to reakciu, proste títo dvaja vystrihnuté. napríklad, no tak... Buď teraz alebo nikdy. Za pár dní letíme do Francúzska. Oh my god, to fakt, ježiš, Samko, to by bylo úžasné, ja sa tak moc teším. A tu si to pekne krásne stopneme. Čaute, moje meno je Moon z budúcnosti a títo dvaja šaškovia v tomto momente ešte absolútne nevedeli, že ich čaká najhoršia dovolenka, ktorú v živote zažili. Co si tému videa, no tak máš to. Kupujte mono merch, Dovolenka. mono merch. A ty máš môj merch? Ej, mám tiež náš merch. Ja a Nudlička sa poznáme už skoro 6 rokov a boli sme už niekoľko aj v Česku, ale aj v Koľko pekných fotiek tam má? Modrá hlava. Specifický a tak zafejlovaný ako ten, ktorý sme spolu zažili tento rok. A v tejto animácii vám poviem Pravda. Okay. A ja a Nudlička sme si vytvárali pracovný program na leto. Pretože sa blížim ku 1 miliónu odberateľom a chcem, aby počas toho vyšlo veľmi veľa skvelých videí. Nice, hoďte odber. Odber? Cože tak, Som sa cože tak. neneval. OK, už prestaň. Máš odber, Matej? Let me check. Let me check. Teraz to dozvie pravdu. Máme zvoneček. A keď sme si vypísali všetky možné nápady a naplánovali si ich na celé leto, tak sme zistili, že máme celé leto zapratané točením. Same to je úplne v Ne. haji toto, koukni sa na to. Točení, oslava, To je jak naše prázdniny. Že? Podobné. A kde budeme vedieť ako dovolenú? Sami pro sebe. Kámo, počkaj, Ajo, to nemyslíš vážne, že máme celé prázdniny zapratané programom? Za pár dní letíme do Francúzska. Oh my god, to fakt, ježiš, Samko, to by bylo úžasné, ja sa tak moc teším. Pozri sa, vybral som tento apartmán v južnom Francúzsku. Fakt? Na to, že to je v podstate európska Kalifornia, tak... Ty sa učila po francúzsky, povedz niečo po francúzsky. Je m'appelle Claire, j'habite. Čo na to hovoríš, Elvis? Jemu to je Nevyjadruje sa, úplne jedno. nevyjadruje sa. Jemu to je totálne. Bez koment. Myslel som si, že to vážne bude najlepšia dovolenka, ktorú kedy v živote zažijeme. Až teda do tej chvíle, čo mi neprišiel prvý e-mail z apartmánov. A? Správa od majiteľa apartmánov. Tak to sa teda idem pozrieť, čo mi teda chcú napísať. Dobrý deň, len vás chceme upozorniť, že check-in na náš apartmán nie je možný pre ľudí mladších ako What? 30 rokov. Ježiš, spam. Čo to je za ksre? Ja, počkaj. Jak mu to nedošlo? Čo? Áno, presne tak. Tu Byl hrozný šok, kámo. Ja nečítam s porozumením totiž. tenky aj apartmán. Že tie apartmány sú pre starších ľudí ako 30 rokov. Wait, počkaj, čo? Schválne, a vieš kvôli čomu to tam bolo? Největší jako věk, kdy je dospělost, tak je 21, ne? No áno. Takže to není kurva. No a vo Francúzsku je to tuším ešte 18. Já si to Netuším. taky úplně přesně nevybavuju, ale já mám pocit, že to bylo to, ne? Mladý, jako děcka, že Ano. by dělali jako bordel. Predpokladám, áno, no, asi áno. Na toto idem vysvetliť. No, ešte som im samozrejme hneď odpovedal, že ako to, že sa takúto informáciu dozvedám až teraz. No viete, To by to měl mít napsané. No práve, prečo ti nedali ako skôr vedieť to vôbec? Ako oni to mali napísané, ale úplne niekde dolu až v liste. Aha, no to skvelé. do frasa aj s tým. Jak to teraz spravím? Naďu, máme problém. Ha? Jakej? Ting. A tak v tom prípade, keď ste pár a nebudete robiť bordel. Haha, jak to zachránili. Nápadíka. Aspoň, že tak. Tak Co? Stejně chtějí tvoje peníze. Práve. Well, už nič. Čau. Takže nakoniec fajn, mohli sme tam aj skrz vekové obmedzenie prísť. Trošku to zastavilo mozog aj mňa. Ten quiz je strašne dobrý.
Ja si na to nepamätal, lebo to už som animoval hrozne dávno, ešte na začiatku prázdnin, takže... Wow, to bolo strašne dobre nakreslené. Myslíš? Mega dobré. Bolo hrozne narýchlo. To pozri sa, pekne. ani tráva tam nie, ani zabrali, nič. A že dobre to vyzerá, stačí. Zrkadla a čo vidím? Áno, presne tak. BMWčko, jak sa mi tlačí na zadok. To je vážne perfektné. D1, úžasné. A áno, aby toho nebolo málo, tak sprava sa ma snaží obehnúť jednotková oktávka. Marli. Týmto ľuďom dáva papiere, kámo. Hej, kámo, čo? O túto scénu milujem. Hej, vieš čo, ja na toto nemám nervy. Drž sa, idem radšej preč. To sa taky stalo. No sranda to bola len do tej doby, pokiaľ sme nastúpili do lietadla. Pretože Nudlička má veľký strach z lietadla. Toto je úplne, že až 200 No to pár. snad ne, to tam nezanesl snad. Nič sa nedeje. Nastúpime do lietadla a bude to rýchla dvojhodinová cesta. Až 2 hodiny budeme... Takhle hysterická jsem nebyla. Bola. Proč máš strach z lítání? Vepředu tam je větší pravděpodobnost zemřít. Stejně už to víc řídí počítače než lidi, takže... No. Co nevím, jestli mě úplně... Nastúpili sme teda do lietadla, kde začala letuška vysvetľovať bezpečnostné prvky lietadla, čo je stále dokola istý prehovor, ktorý každý, kto lieta, počul už asi... Elvis sa Páči sa ti to? Čo, Elvis, čo na to hovoríš? Tak Markíze, keď je to... Politici, kámo, hovoria. Až teda na Nudličku, ktorá si myslela, že sa z toho budú písať testy na známky. Tak zase, jo. Já ti ale já ti něco tomu povím. Ty si bola, kámo, jediná, čo si pozrela ten listok, kámo. Já ti k tomu něco povím teďko. Já ti k tomu něco povím. No říkej. Většina těch lidí nebude vědět, co má dělat. No to je jasný. Tam zrovna je třeba napsaný, že když bys viděl, že hoří to letadlo, že to je jediný případ, kdy nemáš otevírat ty dveře. Říkám ti, že půlka toho letadla by instantně panicky chtěla z toho letadla ven a zašla by otevírat dveře, i když je to to poslední, co máš při požáru dělat. Tak proto si to čtu, že? A pak, až se nám stane něco, tak já budu ta, která bude úplně vědět, co to a budu letadlo padá. Aby sa dostalo na štartovaciu plochu. Hej, jestli to bude takhle házet celou dobu i ve vzduchu, tak to se mnou asi sekne. Ach jaj, to z letadla nebude teda sranda. Tohle je úplný peklo. Mal som jej asi pred nastúpením povedať, že LED lietadlom je najbezpečnejší spôsob dopravy, ale mám pocit, že by jej to vôbec Úplne nepomohlo. Alebo áno? Vyskúšam. Neboj sa, toto je najbezpečnejší spôsob dopravy. No, Presne tak. Vystúpili sme v Južnom Francúzsku z lietadla. O môj bože, neumřeli sme, o môj bože, neumřeli sme, o môj bože, neumřeli. Pristavil nám taxi. Dobrý hře. Strihol a viezol nás hodinu do našej destinácie. Všimol som si, že má taxikár nejaké zaujímavé hodinky aj so sekundami. A po chvíli mi došlo, že to nie sú hodiny, ale taxameter, ktorý nám vyúčtoval. chci podotknout, že na to jsem ho upozornila já, jo? Samko byl úplně clueless, vůbec nevěděl. 10 eur, ukajte, musíte doplatiť 200. Ten dubbing. Ten dubbing mi odriekol kamarát, to ja som to musel tam nechať ja. Ale bolo to, že Nudlička v tom momente zistila, že vo Francúzsku funguje Bolt, ktorý... No, presne, to si treba To vás pozrieť. nenapadlo dřív? No, to je prvá vec, ktorú ja robím. Ale pozriem vieš čo, na to. pretože rok predtým sme boli na Kréte a tam ten Bolt nebol, takže sme boli úplne zošalení z toho, že keď sme my dva na dovolenke, no tak akurát nikde nebol. A tu bol. To treba vždycky radšej Taktiež pozrieť. teraz sme no. boli v Belgicku a taktiež tam nebol. Tam fakt nebylo. Nebol, len Uber. Ale kto používa Uber? Nikto. No, jako nikdo, ale... Tu nastal ďalší problém, pretože miesto, kde nás vysadil, vôbec nevyzeralo na miesto, kde máme svoj súkromný apartmán. Pretože žiadne z tých domov, čo boli na tej ulici, nevyzerali ako verejne. To je pěkné, takhle to fakt vypadalo. Hodinu motali po uliciach naokolo a hľadali nejakú recepciu alebo vchod do Sa mi našich páči tá apartmánov. animácia Hej, tak toto je chôdzenia. vrchol. Ty sa rozbehneš do tejto strany a do tejto. To je náš otrávne hrozné. Au, co děláš? Tak hľadám, ne? Uvídám se, kam čumíš jako ty pako. Tak ty chceš naplieskať? To Ja ti dám takého paka, že ty uvidí. blázne. Hej, Jistí nehodou drahocenný hostia z zahraničia do našich luxusných apartmanov? áno, to sme my. Tak poď ty, Deli. A nebudem vám klamať, ale vyzeralo to perfektne. Čo k tomu dodať? Wow. Rozhodne sa Musím na to. říct, takhle přesně tak, jak jsi to nakreslil, takhle to přesně vypadalo. No, Museli sme si vypočuť klasické keci ohľadom toho, čo kde je. A s typkou, to je najotravnejšie. To bola celkom sranda, vám musím povedať. Tu si do trezora môžete dať napríklad všetky cenné veci. A toto sa mi zíde na moje kľúče od baráku, keďže ich tu vôbec nebudem používať. Zapomeneš to tady, kdy sa Jo. budeme baliť? Nie, nezabudnem, neboj sa. Si maximálně jist, že tyhle klíče tady nezapomeneš? Nie, Tak to je jasný, jak to dopadne. Ona už vie. yeah. Tu je takto televízor, tu gauš, tu je klimatizácion, jacuzzi, nastavíte počítku presne. Jakože slečná prostě neuměla moc anglicky, což jako nic se neděje. Úplne základy, kam. Ale fakt jsme se snažili co nejvíc jako polopatě úplně jednoduše říkat ty základní anglické slova. Tak, jak je to tady jenom tak krátce vyzobrazený, jak nás jako co nepochopila. To reálně trvalo několik minut, úplně ta stejná konverzace, kdy my jsme furt opakovali ty základní slova, jakože lidi budou
tu, tady, lidi, jo, a on jako úplně kouká, že jako co tím chce. People here, min. People here. To je ale super, čo? Zarezervujete si súkromný apartmán, ktorý ale musíte zdieľať s ďalšími ľuďmi. To je teda revolučný level súkromia toto, wow. Takže keď tomu správne rozumiem, je dosť veľká šanca, že tu zajtra prídu nejakí 50-roční Briti a my sa tu budeme 50-roční Briti. aby sme sa dostali do bazéna. Briti, kámo. Sam už trénoval svůj přízvuk. Čo to je vôbec za logiku? Takže sme teda zavolali majiteľovi apartmánu, pretože nám to prišlo ako brutálny bizár. Nie, prepáčte, moja manželka nevie anglicky a trochu vás nepochopila. Ona myslela to, že zajtra proste prídu nejakí pani len skontrolovať bazén, to je všetko. Len typci prišli skontrolovať bazén, kamarál. Ja už som sa bála, že tady budú cizí lidi. Jo, takže nakoniec plný poplach. Že fuj lidi. Taky mi celkom vyhľadlo. Prdík. Takže, na to, aby sme sa dostali do mesta, ktoré je každopádne hneď pod nami, musíme prekráčať 20 minút touto cestou dole. Jinak proč má Naďa někdy ofinu a někdy ne? Protože někdy mám ofinu a někdy ne, teď taky nemám ofinu a někdy mám. Takže to může být jako... To je asi úplne najkrajšie vysvetlenie toho, že som proste iba brutálne lenivý. Kreslí ofinu. Tak dobře, no já jsem to chtěla tak hezky zaobalit, že seš to Niekedy máš takto vlastne. No ne. Jaký o? Ale Samik, ja mám hlad. Myslím si, že by som mohla objednať i to. Počkaj, ako to myslíš? No akože i talíš a i samotnú rybu. Talíš? A to akože zješ? Jo, protože mám hladí. Tak ok, poprosím vás teda tie 2 taniere morských plodov a k tomu To seš ty. Ale to zase musím vysvětlit, jo, já jsem si to objednal, protože tam byl ten anglický popis toho, jakože to bude nějaká ryba. Ale já jsem z té angličtiny nepochopila, že ti donesou jednu celou rybu, tak jak to tam říká Samka. Já jsem pochopila, že třeba nějaký plátky, víš, jenom jakože 2 plátky třeba, tak jak dělají, víš, jak... Ale ľudia, musím vám povedať, že tentokrát ma nudlička vážne prekvapila. Bolo to inak, pozri sa. Ako povedala, vážne bola až tak hladná, že to jedlo nakoniec celé... Ale ja som plná. No zaplatím, jasné, zabalím a dokopy to bude 70 €. Aha, za rybu a 2 taniere morských plodov, koľkože? Ups, prepáčte, máte pravdu, zmilila som sa. Ešteže. Je to 170 €. Vítajte v Južnom Francúzsku. Asi tak, no. A vážne sa stalo, kámo, že som povedal, že mi povedala blbú cenu a potom, že sa zmilila a mi povedala vyššiu. Neviem, či to bolo presne 170, ale viem, že toto som si tam zapísal, že ako celkom a já tam seděla jenom jako, že platíš ty, viď? Keď sme ale išli domov, rozhodne sa nám nechcelo šľapať hore kopcom naspäť do našeho apartmánu. Ja som úplne narvaná. Že tá cesta hore je vážne strmá. Takže sme sa snažili na... Si spalila potom všetko. Káme, dám si moje čipsiky a počulujeme trochu. Si musel nahrávať, že čipsy. Hej. Mikrofóne. Tvoje čupky. Ty seš prase, vole. Hej, nebudem... Toto je stiahnutý sound effect, iné. To bych přesně řekla, ale ty jsi prasovala. Dobrý deň, prajem, nechcem rušiť, ale neviete, kde je minibus, ktorý tu má každých 20 minút chodiť? Oni teraz majú prestávku. Tak to hovorí. A môžete mi povedať, dokedy tú prestávku majú? Ešte pol hodinu. To bolo mega pekné. To bylo dobrá animace. Díky moc. Kočička. Až tak preexponované to nebolo, ale bol tam opilec, ktorý dobre, že nevyletel z okna. No tak teda poďme, let's go. A jak idete dobrým tempom hore? No, v té animaci ono. Jo. Áno. Toto bolo viac reálne. Toto bolo viac reálne. A vieš čo? To presne aj urobím. Môžem sa Ty srdiečko trenky. No fakt? Že mi sa zdá, že ty si posielal fotku do skupiny, ne v trenkách. Ano, to si išiel. My jsme úplně v zoufalosti, jsme seděli uprostřed té silnice prázdné. Samko se fakt vyzlík do těch trenek, úplně fakt, tím, že tak nikdo tě tam nezná, že jo, jsi úplně v cizí zemi. Takže Samko se úplně vyslík do polonaha, já tam taky skoro na půl vyzlečená jenom v šatičkách, prostě úplně ve vedru a do toho otevřeš tu tašku a tam úplně ta ryba semeradla v tom teple v tašce, všechno. Daj mi moment, idem sa vyčúrať. Tady u silnice. A kde inde? Reálne tu za 20 minút neprešlo ani jediné auto, takže mi to je úplne jedno. Jak myslíš? Toto A bolo. jako na potvoru. Kámo, ja som bol úplne mad, lebo Kamo, aha, pozeraj, on šiel silnice. to sa mi príjemne čuralo. Jej. Na to môžem. Strašně jsem se mu vysmála. Jedno šťastie, že budeme hore v tom apartmáne skôr ako ten minibus, na ktorý sme čakali úplne zbytočne asi pol hodinu. Inak by som asi skolaboval na mieste, ti hovorím. Kámo, jak na truc. Toto bolo... Já
Já jsem se tam skoro rozbrečela, kámo. Ale jak oni tam ještě s tou klimatizáciou bez tak... Samé hlavne klid. Klídek, prosím. A to je táto scéna. Jo, jen bez toho pípání, no. Fun fact, mám ešte niekde v počítači dubbing bez cenzúry. Tam asi na Hero Hero. Jíš na Hero Hero. Tuhle scénu bez cenzúry nájdete na Hero Hero. .com/studium, ináč mám Hero Hero, ale ešte neviem, čo tam dávať. Takže... Vážne? Mám Hero Hero. Jo, založeného mám, ale zatiaľ tam nič není. Čo? To také vôbec existuje? Jo, u mého dedu sme to měli, to není nic, ono je to na... Ty nevíš, že existuje vysavač do bazénu. No. Kámo, čo vysávaš do bazéna? Kto by to používal? To a já od malá už tam jedu, aby sa... Ako ja som videl také filtre, akože plavajúce, ale nevidel A som... tohle byl vyloženě jako samoobslužný, že sám jel automat. Ale kámo, ja som sa toho úplne bál, lebo čo to robilo? Kámo, to je Se to do normálne... tebe usmívalo? Áno, tak to pekne. OK, tak asi by bolo lepšie ísť do toho jacuzzi, čo ty na to? Jo, to je actually celkom dobrý nápad. Už chápeš ty Je ty bublinky? bublinky. Áno. Boobies. Kámo, stop. Tak nebolo to všetko až tak Sexualizing. zle, nie? Tak pozri sa, jak sa tu máme momentálne. Ako myslíš moje? Áno, áno. Myslíš, ten neexistující tam? Už nejakých tých 10 minút v tej koupelne je. Ale toto bude luxusná Vypadá scéna. jak Schwarzenegger nebo co? Halo, Toto mám Samko, rád. môžu? Jo, môžeš. Tak čo? Ako vyzerám? Co to je? Jo, tak to ti běželo v hlavě, jakože to byla ta tvoje představa, viď? A já tam Presne. Jo. Presne, niečo čisto francúzske. A myslíš na to, na čo myslím aj ja? Jo, kámo. Sushi! Áno, úplne, ty vole. Francouzský to. Sushi. na to mentálně připravujou. Tebe, Marky. Nazor na infláciu. Idni cháloš. Predstav si Cháloš. Solidný chlap. čakať na kuriéra, kým prezvoní a ide sa chálovať. Samé, už přešla hodina a suši nikde. Klasika. Je to trochu sus. Kámo, nerozumiem, čo je dneska za deň. Človek si chce objednať len blbé sushi a ani tomu nie je schopný nikto doviesť. Pozriem do telefónu, kuriér je na ceste. Kuriér je na ceste. Kde je, kam? Tak se koukni na restaurácia a skúsim zavolať. Vidíš, to je dobrý nápad. Tak mi daj moment. Vous avez fait référence Prelož mi to. Našim názorom, áno, naskladanou už má na... Takže tam bude francúzsky dubbing, budem rád, keď mi to položíš potom. Ja určite. Áno, to by museli zdvihnúť v prvom rade. Kde je moje sushi? Kuriér mi nevolá, v reštaurácii mi Príde tam namákaný a zbie. Podpora je úplne k ničomu. Počkaj, slyšel si to? Čo akože? Netrobil náhodou niekto? Že? Hej, počkaj. Keď to bude ten kuriér, tak ho zatknem, kamo. Pozeraj sa, ani mi nezavolal na telefón. Len počkaj, ja ti dám. Med samko. Med samku, kámo, držu. Nahej ešte. Nie, mal som na sebe to v plavky. A ten point of view úplně like nice. Čo takto mi napríklad zavolať na telefón, že meškáš alebo niečo? Čo to budem čakať do nekonečna? No úplne, ja som vám volal. Jak volal, keď nemám žiadny neprijatý hovor? Volal som vám na toto číslo, pustíte sa. Moje staré číslo. Ja ty ste kam asi pol hodinu na tomto mieste a nevedel som tu nikoho nájsť. Volal som a nikto mi nedvíhal. Kámo, vtedy To som je vedel, prvá že... vec, ktorú si skontroluješ proste v aplikácii. Si ho v apke zabudol zmeniť na to nové, čo mám. Lebo Řek si mu to. Ja ti to poviem prečo. My sme tam museli objednávať cez Uber Food. Uber Food neexistuje v Česku, my používame Bolt Food a tam používali Uber Food, ktorý som si raz zakladal, ale ešte v tej dobe, keď som mal staré číslo, a potom keď som to znova otvoril, zabudol som si ho zmeniť na to nové, čo som si zmenil za ten čas, vieš. No, presne. Ve skutečnosti to byla no taká ta hodina a půl až 2 hodiny, fakt strašně dlouho, Samko to ještě tak jako zlehčil, fakt to byla brutál. A já jsem do toho úplně naštvaná posílala hlasovky kamarádům, že hej, to není možný, kámo, dneska takových věcí a teď to sushi a teď jsem jim to úplně popisovala, že prostě taky idioti, nezvedají nám tam telefon. Ale non-stop. Té restauraci už zavřeli, my se tam ani dovolat nemůžeme, protože už mají zavřeno. Alebo prostě. podpora, ja som dal Podpora Uber nefunguje. Food, podpora, už je na ceste kuriér. Já úplně jsem se stěžovala, ne, do těch zpráv a to. A do toho přišel Samko, že hej, to byla jako moje chyba, já jsem měl špatný telefon číslo. A já jsem potom vzala na ten telefon a poslala instantně na to všechno, tak jako poslední hlasovku, že tak bych se ráda ve
vesmíru a Mekan mě chtěla velice omluvit. Že we fucked Mně up. se všichni vysmáli v té skupině, protože slyšeli, jak nadávám, jak víš úplně arrogantně. A řekli jste něco tomu kurýrovi? Nevím, jestli sám komu něco Ty si řekl. poviem, No, tak to je, asi čo ste nič. tam videli, že on mi povedal potom, To je trápne. hej, ja som tam prišiel, som úplne, že čus, akože čo sa deje, ako neviem, či to bolo až také agresívne, nepamätám si to, ale ako viem, že som bol akože naštvaný, prečo mi nikto Jasne, nevolal, no, že keď čakám ti- 2 hodiny. Jasne, A keď on ti mi príde ukázal studená číslo, sushi. ja si hovorím, kámo, do proste ja som nevedel, čo mám povedať, ja som zobral sushi a som zdrhal, kámo, na ten pozemok náš. Ako chutnalo to studené sushi, bolo dobré? Sushi není nebolo- teplý. Teda, Hej, dneska sa už nič nemôže viac pokašľať. Nič. A sklamala nás předpověď. Jedlo bolo samozrejme perfektné, no keď som chcel zaplatiť za mňa a za svoju dámu, tak mi terminál nechcel zobrať moju kartu. Jep, A keď som ojoj. vyskúšal moju druhú, českú kartu, Boh nás trolil reálne. no, z nejakého dôvodu nudličkina karta fungovala. a ja som To bylo začal úplně trápiť, výborný. že som nemohol jedlo zaplatiť za nechápem. Stejnou banku jinak máme. Stejnou banku, to znamená stejnou kartu jako... A mně to od nešlo, stejné- Jano. Jemu to nešlo, Domácí peníze chlapem. měl, ale nešlo mu to a mně to šlo. Je to férový, on platil včera, ty dneska. no, Jako, stredajte sa. Naše výplaty vypadají trošku jinak, víš? Kámo, on to zabil. Shut Presne up. toto som chcel povedať, presne No toto, kámo. presne. Hele, ja už mám pocit, že nás niekto z vlády trolí, vole, pretože tohle je haluziak. Z vlády? Z vlády, áno. Nekousej. A bankomat nefunguje. Jediný bankomat v okolí, by the way. Jediný bankomat v tom meste, My kámo. jsme se ptali místních, jediný bankomat a nefungoval. Jakože vyloženě byl prostě off. Hej, co kdyby sme žili na pláž a nedelali celý den vôbec nic? Kdy sa nedaží, tak sa nedaží proste. Tak Nedaží. Nedaží, tak se nedaží. Dobrý deň, prajem, radi by sme prišli na vašu pláž. Samozrejme, na tej pláži sme vážne strávili celé po obede. Párkrát sme zašli aj do mora skladiť sa. To more bolo perfektný ináč tam. Jo, jo. Z začátku nám přišlo studený, ale fajn nebylo. To bolo tým, že som sa vážne dosť natrel opaľovacím krémom, no nevidel som na mojej pokožke, že by sa začala... Aha, no, jasná klasika. Já jsem jinak říkala, já jsem mu říkala, že OK, klidně se opaluj, klidně buď vyvalený na sluníčku, ale my jsme tam přišli zhruba někdy okolo poledne a říkám, polední sluníčko je fakt nebezpečný a je ostrý. To, že se namažeš je úplně jedno, neměl bys být neustále vystavený na přímém slunci, protože se spálíš, to je jedno, jakou vrstvu budeš mít krému. Je ostrý a on že... Prosím tě, a já Kámo, opět tak to jo. nebolo. No to teda. Raz za čas som išiel do mora sa skladiť. Ale ne, že schladit, furt si byl vystavený na sluníčku. Chceš niečo povedať, Elvis? Všetko je životná skúsenosť. Posunul se dozadu, nechci se k tomu Kedy vyjadřovat. pôjdete na súd? Ľudia otupievajú. Kam on sa chce dostať z väzby. Klasický politik. A preto som sa opaľoval ďalej a ďalej. Ale slnečko už začalo zapadať. Takže sme si s nudličkou povedali, že sa pomaly zbalíme. Kámo, však už drž hubu, kámo, reálne, nikoho nezaujímaš. Kámo, reálne, vtedy keď mu dávame mikrofón, tak je ticho a teraz až grevy. Pozeraj s nami. Kámo, som vysral. Tak. To je jeho názor. Répète que le trajet prendra 5 à 10 minutes. 5 à 10 minutes. Qu'est-ce qui est si difficile à comprendre? Komprond, no. Jsem se úplně bála, kámo. Čo hovorí? Neviem si spomenúť, čo je komprond, ale jo. A rozumieš niečo? Ani moc sang, niečo, to je 5, neviem. Kvôli tomu, že mali Angličania v histórii väčšiu kolóniu ako Francúzi, za čoho výsledkom bolo to, že sa anglicky hovorí momentálne po celom svete a francúzsky nie. Týchto ľudí tento fakt doteraz štve a preto si svoju francúzštinu predierajú všade, kde sa dá a žiadny iný. Pekne to bolo nakreslené. Ale tak či tak, bol to stále nejaký obmedzenec, ktorého celoživotná náplň bola vozenie dovolenkárov, čo si užívajú život hore dole a ešte k tomu Jako trochu mě to rozhodilo, ale... sa nájdu v každom štáte. Treba aj si u to nás tak v Česku. znať zadom. Jo, jo. Ešte som nakoniec rád, že som sa tam s ním nechytil a neriešil to ešte viac. Čomu som už ale väčšiu pozornosť venoval je to, ako som vyzeral večer, keď som sa pozrel do zrkadla. Yep. Kámo, ja som úplne červený. Hej, Naďa sa ti docela To čo jsem já v smeje. Řecku. Kámo, na sa mi furt Ale smial. protože já mu vždycky řeknu, aby něco nedělal, on to přesně udělá, pak na to doplatí. Říká mi, že Ako jak je jsem, to pravda, no, ako jak čo jsem ti budem přechytrala. Tak extrémne paliť pokožka, že som si nemohol ani ľahnúť na posteľ, pretože ma akékoľvek aj minimálne trenie bolelo. Samozrejme, že som skúsil studenú sprchu, čo je asi najväčší pain, ktorý existuje, alebo na trenie sa tvarohom, ale nic z toho mi neumožnilo v noci poriadne zaspať. A keď som konečne zaspal, tak som sa tak či tak zobudil hneď o hodinu na to, že mám vysokú musí byť teplotu, chrbát ale z v tom toho, ma o fuj. 3:00 v noci napadol úžasný nápad. No vidíš, využij to. Yes. Dal som na to takú hudbu a ja som mal vážne taký vibe. O tretej v noci ísť do bazéna. Tak teda poďme na to. Jaké dramatické. Jo. Dobrý splivý vlasy.
To bolo veľmi príjemné toto. Yes. Oj. Vysaváč. Trval najviac. Ja, toto som tiež... To sedí, to naprosto sedí. Čo? Jau! Au! To čo je? Jau! Drama queen. Pozor, gríže. Mal nohu. A co ty děláš v bazénu ve 3 ráno? Ti spát říkám, protože budeš úplně mrtvý. No, až tak ma to nebolelo, ale proste zľakol som sa, lebo som nečakal, že Jo, úplně dramaticky křičel. Se ti to obmotalo okolo nohy? Nie, mi to nadišlo na nohu koleso, akože kolesko z toho mi nadišlo na nohu. Tak to sa nedivím. Presne jak tento robotický robot, keby ti proste vošiel na nohu, vieš, to je aj ťažké a to. A zrazu proste niečo mi vylezlo na nohu a žlúd. Začalo ráno, posledného dňa, čo sme boli na dovolenke. A v tom sme zistili, že sa... Jaký opalený. No. Rudej. Druhý deň som bol v pohode. Sami bohatí ľudia, kopu drahých aut a veľa kasín. A keď to teda máme len... Ten bazén mi pomohol. To je jasné. Keď máme ešte celý deň voľno. Hej, to tak bolí. Takže keď sme sa obidvaja... Ale ráno to ešte bolelo trochu. Prvýkrát sa mi stalo, že bola nudlička pripravená skôr ako ja. To není historicky poprvé. Hej, kamo, úplne v pohode. Daj mi kľudne ešte ďalšiu Len kvôli tomu som bol opálený. Mánu, ktorý nás dokonca odviezol na vlakovú stanicu a dokonca nám vysvetlil aj cestu, ktorou máme do Monaka ísť. Takže za minútu ide autobus, ktorý nás vie zobrať priamo do Monaka. To nemá šanci stihnout. Ani náhodou sám. Že nie jo. Vždycky, nesmíte si povídat. Vidíte? Tak musíte mi být. Šíš, jak je dramatické. To je jakože slow motion? Jo, Hej, to je slow motion, nice. A to asi těžší. Tak dobre, kto sa vsadí na to, že to stihnem a kto sa vsadí na Jasně, že to, to nestihneš, ty vole. Nesíjáš, protože jsi s někým mluvil. Ano, přesně. Když na to hned přijdeš, musíš hned sprintovat. Presne tak. Tak funguje vesmír. Nestihneš. Ja to nemôžem povedať ani naďalej, lebo viem, ako to dopadlo. Ale nakoniec to skončilo celkom pozitívne, hej. Jasne, že jo. Bastard! Co jsem ti říkal? On sa ti tu toľkokrát smiala. Ne, nestihli, ja by som ti to aj tak zavrel. To je perfektné. Dnes z nejakého dôvodu prišlo hrozne zle. Pozor! Scháně tam záchody bylo fakt za trest. To bolo pekné. Ale my sme na zlom nastupišti. A vlak tu je za 3 minúty. Kamo, však my nestihneme ani ten vlak. Poď! Počkej, co? Ježiš, pardon. Hej, same si to... To bylo nejhorší, on se hnedka sebral, hnedka začal utíkat a já za ním úplně. No, Sámko, počkej na mě. to neudýchala. A nožičky na kondičke celkom dobré. To děcko. Hezky pěkně. Děcku som nestúpil na hlavu samozrejme v realite. A já tam za ním po těch schodech nahoru a teď úplně A naspátek. teraz znova trvalo. Ty vlasy sa mi páčia. On do toho spieva, kamo. Nagu! Poď rýchlo! Som vo dverách! Jako... To je akože už spiatočný vlak, ale Já to jsem, je domů jo, spolu. zpátečný. Já jsem se skoro pozvracela v tom vlaku. Tak já nemám výdrž, absolutní kondičku, já tam úplně... Úplne, kamo, dopotené nás zlial pod, kamo, Skoro celú fakt cestu. mi bylo úplně zlé. Hrúza. To bolo To letadlo relax. mělo otevřený dveře, když přistávalo. Otvorené dvere, to je možné. No, Nadia, vidíš, oni majú vždycky otvorené dvere, keď zletávame, vieš? Kdyby náhodou někdo potřeboval vyskočit. No. Už sa mi to nechce prerábať. Nejlepší vzpomínky budeš mít furt z takovýchhle failů, jak jsme zažili teď. A zapamatuj si, že každý dobrý a zajímavý příběh určitě nezačal pozitivní situaci. Přesně tak. To, že už jsme doma a už se nemůže pokazit vůbec. Určitě se nic nepokazilo. Animáciu, čo ty na to? No, To je jasný. Tužíš niečo? Budem O, mega rád, o keď sa nie. dostanem domov a spravím O si nie. objednáme si nejaké Ani jedlo se a neptej, večer ani pred se televíziou. neptej. Zasi ty klíče z toho trezoru v našem apartmánu. Ne. Jak jsem ti říkala, abys je nezapomněl. Kámo. Tak nevěř. Hrúza. Wow. Je to. Ďakujem pekne. Mega super. Mega Aká je vaša obľúbená scénka z tejto animácie, schválne? Čo si pamätám, mne sa veľmi páčilo to, ako bol ten týpek v krčme, ako spadol do toho koša a tam vyskočila tá mačka, to sa mi veľmi páčilo. A potom ešte sa mi páčilo to Counter Terrorist Win, alebo neviem, čo to tam bolo, aby si sa posral, takže... Na svalenec nejlepší. Krásně jako to tiež, detailní to a tiež. fakt jako krásně propracovaný. Fakt dobrý. Čo sa tebe páčilo, Elvis? No, já musím říct, že tím, že jsem byla součástí animace, tak mě se líbilo úplně všechno, ale... Ty som zažila so mnou. Co se mi určitě nejvíc líbilo za mě osobně, je celá ta scéna s tím minibusem, jak jsme ho prošvihli, protože to byla
Víš co, někdy tam je něco trošku dramaticky přidanýho v té animaci nebo tak, ale tohle vyloženě byla ta scéna, která se vším všudy byla 100%. Tak přesně jako i s načasováním, bez legrace, on fakt polonahej, stál tomu té silnice, že se jde vyčourat. Fotili si Madegeši, prostě francúzi mladý, a nevím, či bylo toliko, ale bylo to. A v ten moment, kdy vykonal svou potřebu, začal se rozčilovat a opět, že hej, dobré, prostě neřešme to, jo, jdem nahoru. Zápětí za to slyšíš fakt jak spoza té zatáčky jede ten minibus. A vidíš tam kámo čava, že si pije prostě z kelímku vodu. Jak na potvoru. My vodu nemáme vůbec. Jako, a úplně v ten moment Samko byl strašně naštvaný a mě to přišlo extrémně k smíchu, protože říkám, jako naštve tě to, ale zároveň není reálný, jak moc velká náhoda a jak se ti to takhle sejde, že pak jako akorát na potvoru ti tam vyjede. Fakt jako super. Zákon schválnosti, no. Mimochodom, keby ste to mali porovnať s animáciou v Dubaji, kde som bol s mojím kamarátom, no tak aký je tam hlavný rozdiel medzi touto animáciou a touto? Lebo mne sa zdá, že táto animácia bola o mnoho viac príbehovo rozvitá, že ten Dubaj bol taký, že bolo tam ako pár pikušiek a takých pár dobrých scénok, ale ten dej nebol, že toto akože chcel som, aby sa ten divák unášal tým dejom. Prišlo ti to také? Totálně, tohle mi přijde jako opravdu krásný, krátký animovaný filmeček. Paráda. No, fakt. Má to pol hodinu, že je to vážne taký kratší. No. Dali by ste mi like alebo dislike? Ideme napísat hodnocení na ČSFD. Dát dislike, ještě můžeš dát odpad. Ne, takhle, já jsem fakt jako mega ráda, že za tím, že za ty 2 měsíce jsem tě prakticky každý den skoro neviděla, fakt si byl jako zalezlej od rána do večera, makal si na té animaci. A hej, ja som to dorábal do poslednej chvíle. Hej. A sa to odpremierovalo na tej akcii, no? Áno, takto včera bola akcia, už to ľudia videli, ale my sme boli v backstage, takže tu ako nudlička Klara a Matej to ešte nevideli, ale dneska som im to ukázal takto na telke. Ja som to vážne robil úplne kámo, že do poslednej chvíle, pretože ja som, však ty sama vieš dobre, že ja som Jo, proto říkám, že jako jsem neskutečně ráda, jak to dopadlo, fakt jako, že je skvělá ta animace, mám jako, asi to bude jedna z mých nejoblíbenějších. A jsem ráda, že jsi do toho dal tolik energie, že fakt jako se to vyplatilo, že to ale stálo tej Klarinej animácii sa to nevyrovná. Jaj, toto! Ľudia, dúfam, že sa vám toto video páčilo, keď sa vám video páčilo, dajte like a odber, blížime sa k miliónu, moja Segra ku 400 000, Matej ku úžasnej daberskej kariére. A Nudlička streamuje na jej YouTube kanáli Nudlcika111 more, takže asi tak ľudia, dúfam, že ste si toto video užili. Ja sa budem tešiť do ďalšieho videa a Elvis, chceš niečo povedať divákom? Choď třeba do Rice, kámo, ten pták reálně provokuje celou tu dobu. A nič teraz nepovie. A kdykoliv po něm něco potřebujeme, tak prostě ticho. Ja som mu tam nechal mikrofon, aby to tak počul. Schválně, jestli se toho někdy všimne ve videu, až to bude editovat. Že mi tady Samko minutu v kuse hladil nohu třeba. To vážne? Ja som si myslel, ten Nadina noha, kámo. Prečo mi to nepovedal?